Poď sa hrať. A milé toho psíka. Kôň, mačka, jablko. To je takto nahraté. Ja neviem, čo tej žene máme, bolo. Máme či to. Ju niekto ťahal za vlasy, keď to nahrá. Aj vy to máte? Áno, máme ešte. Poď sa hrať. Aj mám, som pretekárske auto. Ja ju raz stretnem a poviem, ja som Zuzka, ďakujem, že si mi zničila matersku. Prosím vás, prihláste sa, vy tak, ktorá ste to narala. Ja sa pýtam, prečo, prečo? Ja veď je kôň, nie je kôň, mačka. Dobre, po celce deti tak budú rozprávať. No. Presne. No a modrý kôň. A potom moje deti, daj mi jesť. Poď ma umyť. Jaj, dobre, takže kategória Pikachu je za nami. Ja by som mu to nepúšal. Nakoľko máš doma dvoch chlapcov a nechci, aby im zostal tento zvuk, ani tón, púšťaj im radšej Miša. Áno. Utri mi zadok! Jaj. No a takto sa my tu raz vždy prebavíme. No.